Vážení občania, som velice rada, že ste ma sem, že som mohla sem prísť porozprávať o roku 2012. Dovoľte, aby som sa vám predstavila. Volám sa Mancika Mučonokiová, pochádzam z Čilistova a venujem sa spiritualite. Dôležité je, aby ste o mne vedeli základné údaje. Velice rada čítam, tuto v úzade môžete vidieť napríklad, že mám velice veľa knižníci. Takže aj rada meditujem a pritom dostávam spirituálne odkazy od mojich sprievodcov. Musím vám ich predstaviť. Toto sú moje anielskí sprievodcovia Silvika a Ivetka. Dobrý deň. Toľko by som chcela povedať, že keď meditujem, mne to vtedy príde týto posolstvo o roku 2012. Napríklad niekedy meditujem a dojdu Silvika, Ivetka a povedia: Mancika, toto hentok, a ja už viem, že o čom to je, si to metaforicky preložím. Musím povedať základnú vec. Rok 2012 není, ak my myslíme si, že koniec sveta. Podľa majeského kalendára si musíme uvedomiť, že to je len koniec nejakej zatočkej etapy. Lebo tak povieme, že je to 26 000 ročný cyklus koniec a začiatok nový podľa astronomických údajov a inak aj podľa starých múdrosti majeských májov. Je to koniec 260 tisíc, počkajte sa poplieta, 260 000 ročného cyklu, to si musíme uvedomiť. Už mi ide veľa informácií od mojich sprievodcov Silvika Ivetky, preto som poplietla. Takto by som povedala, že dôležité je vedieť veľmi jednoduché fakty o 2012, že my si vlastne uvedomíme, že hovorí sa, že my sme teraz jednoduše povedané v tretej dimenzii. A hovorí sa, že vchádzame cez vesmírnu jóny, posvátnu jóny, cez vesmírny portál do čtvrtej dimenzie a piatej dimenzie. Čo to znamená? Aby som sa ešte predtým vrátila k majeskému kalendáru. Oni boli velice múdri, mali to vytesané, vedeli, čo vyprávajú. Preto ja som si ich dneska uctila a preto aj ja som podľa majeského kalendáru dneska oblečená ako môj starý. Toľko by som chcela povedať, že o tej prechode do tej inej dimenzii. Zem sa odmagnetizuje, my už nebudeme tak magneticky priťahovaní. Čo znamená, budeme ľahšejší, levitovať budeme, veľa budeme sa mať radosti. Tuto nefunguje ešte ekológia, my musíme chrániť všetku zem. Že čo to je vesmírny jónik a portál, čo to je vlastne, že prechádzam do inej dimenzie. Veľmi jednoduchový svet. Mám tu vesmírnu posvátnu jónik, čo to je? Nejaká skriňa, ktorú otvorím, odzipsujem, kuknem von a vidím čtvrtú dimenziu. Hovorím si, že Ježiši, aké zlatúčky. Ale prečo? Čo to je tretej dimenzii, keď som? To je vlastne, že tuto som není pokroku a čtvrtá dimenzia je vlastne pokrok. Ako keby tu som jazdila na koče, hej, a čtvrtej dimenzie tam už jazdím na aute, ale je tam. Prečo by som chcela vrátiť do trojky? Nechcela. Takže odzipsujem vesmírnu jóny, pokúkam a poviem si: Servus trojka, chcem sa zbaviť všetkých zlých energií, dám do porádku čakry. Chcem sa zbaviť ega, lebo v tretej dimenzii mi stále funguje ego, že ja som. Štvorka ne. Vojdem do čtvorky a tam už ma čaká len Silvika Ivetka. Tam už komunikujem s inými UFO,
anieli, víly, tam už vidím iné svety, tam už sú čisté potoky, nejak tuže fabriky. Takže si uvedomím, že odkiaľ kam idem a kráčam, tam sa mi otvára pamäť, databanka informácií mojich pôvodných. Tam si uvedomím, že čo som ja tuto hľadala v trojke. To si uvedomím. Takže odporúčila by som toľko mojeho posolstva. Rok 2012 je radosť, není koniec sveta, lebo začiatok to už vidím, že není. Začiatok nového cyklu. Vchádzam z trojky do štvorky, akože, a ze štvorky už idem do 5. dimenzie, tam už skoro levitujem. A uvedomujem si, že mám vyššejšie vedomie. Vážení občania, som veľmi rada, že ste ma sa pozvali do tejto TV spota. A som veľmi rada, že sme si trošičku zvýšili vedomie a radosť zo života. Uvedomím si, že 2012 rokov je podľa majského kalendára radosť a smiech, veľa smiech. Ďakujem. Vážení občania, som veľmi rada, že ste ma sem, že tu môžem. Prepáč, že som sa zabudla. 5-krát sa toto stalo na Zemi. My sme v ročníku, akože podľa čínskeho kalendára, v ročníku draka vodného. To sa raz za 12 rokov ten drak dojde. A inak dojde... Kedy dojde ten drak Mancika? Dojalo ma to, lebo toto sa stáva raz za 12 rokov, že dojde ten vodný drak. Dojde. Napríklad tu uzadie môžete vidieť, že tu mám velice veľa knižnicí. A mám aj meditujem. Čítam. Napríklad tu v úzade môžete vidieť moje knižnici a rada meditujem. Mám rada smiech, radosť, mám doma zvieratá. Teším sa z toho, že vám o tom môžem porozprávať. No, tak, som si spomenula na veselú príhodu. Dobrý deň. Silvika a Ivetka mi vyľúdia úsmev na perách vždy, lebo... No, to je rok 2012.